Inšpiráciu, kam ísť na túru, dnes už nehľadáme v bedekroch, ani v turistických mapách. Kam a kedy dnes už riešime na Instagrame, na TikToku. Keď dorazíme na vrchol, už máme 10 storiek a hotovú fotku na Instagram. Turistika sa z kopcov rozšírila do digitálu. Tento trend sme využili a s popradskou kávou sme šli turistom naproti. Vytvorili sme koncept Všetky cesty vedú z Popradu. A na ich výpravy sme im pribalili turistický set pravého kávičkára. Aby si svoju obľúbenú kávu mohli vychutnať, nech sú kdekoľvek, hoc i 1500 metrov nad morom. V ňom našli dizajnové smaltované hrnčeky, koťogo, varič, no a samozrejme zásobu popradskej kávy. Aby toho nebolo málo, vytvorili sme aj vlastného influencera, Jančiho. Írečitý hikefluencer odovzdal ľuďom na TikToku viac ako 15 tipov na túry, ktoré si so šálkou popradskej vychutnajú ešte lepšie ako kedykoľvek predtým. Service. Minulý týždeň zavreli tatranské chodníky. Ja teraz sa pýtam, čo mám robiť. Však ja prídem o robotu. Ale nevadí, lebo aj tak tu máme stále zo pár túr, ktoré si môžeme bezpečne dopiať. Tak začneme teda takou malinou. Také daco, jak keď si kopneš také malé, rýchle espresso. Levým podielom tak prispel k výbuchu popradskej na novej platforme. Viac ako 3000 followerov, vyše 67 000 interakcií a bezmála 600 000 prehratí videí. Ak by si tie videnia robil Janči sám na turistike, prešiel by z Popradu pešo do Himalájí a naspäť. To všetko samozrejme bez investície do TikTok reklamy. Dokázali sme tak, že aj tradičná slovenská značka vie dostať mladých ľudí na TikToku do kávovaru. Do varu.